zapisovať Jola Overovateľa v zapisnice. Vyhotovením zapisnice z dnešného rokovania poverujem pani Emiliu Verešovu. Za Overovateľa v zapisnice určujem pána poslanca Benčíka a inžiniera Zubaru Juktora. Čiže uznesenie číslo 13 2020. Obecné zastupiteľstvo domov Prvodišky konštatuje, že je uznášania schopné. Zo 7 poslancov je prítomných 6. Určuje overovateľov zapisnice pána Františka Benčíka, inžiniera Zubaru Juktora a poveruje vyhotovením zapisnice z rokovania obecného zastupiteľstva pani Emilie Verešovú, ktorý za. Ďakujem. 6. Proti, nula, zdržal sa. Ďakujem. Bod 3. Schválenie programu rokovania. Všetci ste mali zaslaný program rokovania dnešného obecného zastupiteľstva. Ak s ním súhlasíte, tak navrhujem, aby sme pokračovali podľa tohto programu. Kto je za? Aj teraz to môžem? Áno. V bode 6 je tam nejaký dodatok k VZD-nku. Áno. A... Moment, 6. Áno. No a ten nevysiel na úradnej tabuli. Vysiel. Tento dodatok nám vysiel hneď, ako som zistila, že je potrebné riešiť tento dodatok a bolo to ešte, hneď vám poviem, kedy nám vysiel. Od 4.3.20 do 19.3.20 je to v archíve možné nahliadnúť na webovej stránke. OK, tak na webovej stránke verím. Ale vysiel aj na stránke, aj na webovej stránke. Ale teraz to nie je, že? Teraz nie je, lebo už vypršala lehota, tak je tam vysiel. OK, dobre. Takže áno. No a nemáte iné, takže dala by som rokovať za tento program, ktorý vám bol zaslaný, takže to je tak. Všetci, ďakujem. Tým pádom proti nula, držal sa nula. To znamená 6. Bod 4 je kontrola plnenia uznesenia z predchádzajúceho zasadnutia. Konštatujem, že všetky prijaté uznesenia z predchádzajúceho zasadnutia boli splnené. Takže uznesenie k tomu obecné zastupiteľstvo bola Prvodišky berie na vedomie informáciu o kontrole plnenia uznesení. Opäť máme hlasovať. Za. Ďakujem. 6. Výkladom proti 0, zdržal sa 0. 5. bod je úprava rozpočtu 31.3.2020. Materiál ohľadom úpravy rozpočtu vám bol zaslaný mailom. Mám k nemu nejaké pripomienky? Ak nemáme, dám hlasovať. To je teda za. Áno, kto je proti? Zdržal sa niekto? Ja. Áno, a tam nebolo ani za, ani proti. Ja, no, tak tu To bolo čo? Že za? Ja. Aha, tak počkaj, to som ja dobre potom nevostrela. A zdržal sa ste vy? Áno? Áno. Dobre. Bod 6. Schválenie návrhu dodatku 1.2020 do ochranného pásma Bohredis na území obce Dolné Krhovište k všeobecne záväznému nariadeniu o prevádzkovaní Bohredis na území obce Dolné Krhovište. Dodatok 1.2020, ako som už povedala, bol vyvesený ešte v marci, keď som to riešila. V podstate ide o to, že sa jedná o určenie šírky ochranného pásma Bohrediska. Takisto nám rieši pravidla umiestňovania, povoľovania budov a stavie v tomto ochrannom pásme pohrebiska a činnosti, ktoré nie je možné v tomto pásme vykonávať počas pohrebu. Máte nejaké pripomienky k tomu? To ochranné pásmo je 50 metrov od pohrebiska, čiže nie je možné tam povoľovať drobné stavby a vykonávať činnosti, ktoré by rušili pohreby a tak ďalej. Môžem otázku? Áno. To vlastne upravoval už ten zákon, vlastne na ktorý bol modifikovaný, to bolo len kvôli obytným zónam. Ja som si to pozeral, že teda by sa tam dalo lečo riešiť. A v tom našom dodatku teda, čo má byť ešte okrem tej vzdialenosti upravené inak? Bolo roku 2006, samozrejme. No, to bolo tak nejako. Ten zákon je skrátka starší a toto už... V podstate z MOS poslal... Lebo nezachytil som to, ospravedlňujem sa. Z MOS poslal vzor tohto dodatku. Áno, s tým, pozeral som. Rieši hlavne teda tá vzdialenosť. Čiže 50 metrov,
to, že sa tam nemá rušiť nejakým spôsobom hlukom a tak ďalej počas pohľadu a nejaké iné činnosti, ktoré by rušili, je to potrebné obraziť na to. Čiže my tam inžinier nemáme v tom? Akože? Len upravenú tú vzdialenosť, ako strikne ste tam dali 50 metrov číslo, hej? To, OK. Ďakujem. V zmysle článku 6 predmetného dodatku. Ten dodatok záverčných ustanovenia rieši, že na to bude účinnosť 15 deň od vyvesenia, ho zajtra vyvesíme, čiže keď som to narátala, to tak je to ten dátum 2.6. To dátum by bol účinný. Bod 7. Schválenie návrhu plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý pol rok 2020. Tento návrh takisto bol zverejnený na webovom sídle, ak máte k tomu nejaké pripomienky, môžem na kontrolóra, ktorý sa rýchlo vyjadriť, nech sa páči. Máme pripomienky? Máme? Takže keď nemáme pripomienky, uznesenie by znelo, obecné zastupiteľstvo doma v Trnovišti berie na vedomie plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý pol rok 2020. Bod 8. Stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu záverečného účtu celého Trnovište za rok 2019. Opätne, aj tento materiál by som navedol v sídle. Je to práve asi zahmlenie. Zahmlenie vás sa práve. Zahmlenie. To je jasné, skúsime prílep. A povedal pani starostka, ale by som poslal meno termíre, takže ja by som všetky tieto body prekročil, a teda by som sa venoval tomu poslednému bodu, ktorý rozprával o rezervnom fonde. To je bod číslo 10, zákon o stanovení výsledku hospodárenia. Potvrdzujem, že mechanizmus stanovenia výsledku hospodárenia obce je v plnom súlade s ustanovením paragraf 2 písmenov D a C zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Definujúcom prebytok rozpočtu ako hladný rozdiel medzi príjmami a výdavkami rozpočtu obce a schodok rozpočtu ako záporný rozdiel medzi príjmami a výdavkami rozpočtu obce. Je taktiež súhľadec paragrafu 10 písmena odsek 3 písmena A a B potvrdzujúcom jeho vnútorné členie na bežné príjmy, bežné výdavky, bežný rozpočet a kapitálové príjmy a kapitálové výdavky, kapitálový rozpočet. Zmysel paragraf 15 odsek 1 zákona číslo 585/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, podľa ktorého môže obec vytvárať finančné fondy, ktorých zdrojom je aj prebytok rozpočtu obce. Dostatok finančných operácií podľa paragraf 15 odsek 1 písmena C zákona 583/2004 zbierky zákona o rozpočtových pravidlá územnej samosprávy a pozrieme na doplnenie, ktorý zákonov zmení neskôršie predpisov v sume 1375,94 navrhujeme použiť na tvorbu rezervného fondu. Na základe uvedených skutočností navrhujeme tvorbu rezervného fondu na rok 2019 vo výške 1375,94 eur. Vzhľadom na uvedené skutočnosti vyjadrujem pre zákonný zverejnený záverečného účtu obce Dolné Trnovište súhlas s jeho celoročným hospodárením bez výhrad. Ďakujem. Takže toto bolo stanovisko hlavného kontrolóra k tomuto návrhu záverečného účtu. V podstate túto jeho informáciu beriete na vedomie. Máte niekto k tomu nejaké protezy? Áno.
A aká je aktuálna výška rezervného fondu? Je to tam záverečnom účte. Tak prepáčte, ale keď to zmizne zo stránky, ja už som si ho chcel napríklad ešte stiahnuť a už to nemal príležitosť. Momentálne máme 150 273,09 €. Čiže 150 tisíc krátka, OK. A bude to navýšené o tú sumu, čo ste vyspomínali? Áno. Čiže to bude zhruba 152 tisíc. Bude to navýšené o tú sumu 1370. No tak 1000, to je 151,5, dobre, OK. Ďakujem. Ešte nejaká vyvolenka? Takže dávam vás rád. To je teda za to vypracované jeho stanovisko. Ďakujem. 6. Uznesenie 19.2020. Obecné zastupiteľstvo doma Brodišti boli navedené stanovisko hlavného kontrolóra chápem záverečného účtu obce Dolné Brodišti za rok 2019. Bod 9. Schválenie návrhu záverečného účtu obce za rok 2019. Pozorne teda tento záverečný účet takisto vysel na stránke, bol zverejnený aj na úrovni tabuli. Máme pripomienky k záverečnému účtu? Nemáme. Ďakujem, takže dáme hlasovať za schválenie tohto záverečného účtu. Kto je za? 4. Kto je proti? Zdržal sa? Znamená to, že uznesenie 20-2020 by znelo. Obecné zastupiteľstvo doma Brodišti schválilo záverečný účet obce za rok 2019 a celoročné hospodárenie bez výhrad, to je poprvé. A po druhé schváluje použitie kreditu rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu vo výške 1375,94 €. Bode 10. rôzne. V rámci tohto bodu niekoľko informácií, to všetci vieme, žijeme v čase pandémie, o čom svedčí aj to, že rokujeme tu za týchto podmienok, ako nám stanoví odmáne hygieny, takže krátka informácia aj k tomu. Všetkým seniorom v obci nad 60 rokov ako najrizikovejšej skupine obyvateľov boli rozdané rúška. Tí, ktorí žijú osamelo, boli informovaní, že v prípade potreby čohokoľvek, čo by potrebovali, sa môžu obrátiť na mňa a na zastupcu inžiniera Rekela. Chcela by som týmto vlastne vyzvihnúť aj uvedomovať našich občanov, že dodržiavali nariadenia, ktoré boli sprostredkované či už médiami, ale aj prostredníctvom obce. A možno práve tou disciplínou všetkých sme dosiahli aj to, že sme nezaznamenali v obci žiadne ochorenie na COVID-19. V mesiaci marec som zasielala projekt na ministerstvo financií so žiadosťou o poskytnutie dotácie na vybudovanie pomníka na cintoríne Jelenová a modernizáciu tohto priestranstva. Projekt som spracovala, toho času je v hodnotiacom procese, uvidíme, či niečo v týchto časoch bude poskytnuté alebo nie. Ďalej dve žiadosti o dotáciu, ktoré boli zasielané na Trnavský samosprávny kraj, ktoré sa týkali žiadosti o dotáciu na kultúrne leto a na seniorov. V tomto roku sa vyhodnocovať nebudú. Trnavský samosprávny kraj kvôli pandémii pozastavil akékoľvek poskytovanie dotácií, takže moja snaha a čas, ktorý som tomu venovala, žiaľ, bol zbytočný v tomto roku. Ako vieme, toto kultúrne leto bolo spojené aj s Medzinárodným dňom detí. Uvidíme, ako sa nám budú uvoľňovať opatrenia, či sa povolia hromadné podujatia a ako to ďalej v podstate by, či to budeme riešiť alebo nie, zostáva to ešte z mojej strany otvorené to hodl. Projektu dobudovania kanalizácie Envirofond zverejnil informáciu o podpore projektov. Ani náš projekt, ani žiaden iný z okolia nebol podporený. Po formálnej a odbornej stránke bol spracovaný bezchybne. Vzhľadom na veľkosť projektov a nedostatok finančných prostriedkov pokryť všetky projekty, projekt nebol podporený. Taká bola informácia. Projekt revitalizácia verejného priestranstva v parku pri Kaštieli je zatiaľ v procese hodnotenia. Vedieme jeho výsledok stále.
Opäť som iniciovala začiatok práce na poslednej fáze pri čistení potoka. Práce toho času prebiehajú, potok sa čistí, začali od časti Vašavice a idú proti prúdu, lebo sa to tak čistí, smerom som k ihrisku. Chcela by som aj vašou cestou vás poprosiť opätovne apelovať na občanov s dôrazom na triedenie odpadu, pretože je to mimoriadne dôležité. Vieme, že od percenta úrovne triedenia závisí náš poplatok za odvoz komunálneho odpadu. Zároveň ale vystrihujem aj uvedomelosť občanov, že tým, že sme trošku sa snažili spropagovať tie jedlé oleje, tak ľudia začínali nosiť a sa nám celkom pekne zaplňa tá nádoba určená na tieto oleje, takže ďakujem. Ďalej dôležitá informácia. Kaštiel a park pri Kaštieli boli dňa 24. marca 2020 vyhlásené za národnú kultúrnu pamiatku. Prekvapilo to aj mňa, keď to prišlo. Moja iniciatíva to nebola. Jedno je isté, čokoľvek sa bude robiť, či už tu v Kaštieli alebo v parku pri Kaštieli, už je všetko nutné rozhodovať krásnym pamiatkovým úradom. A to isté sa týka aj multifunkčného ihriska. Takže informácia k multifunkčnému ihrisku asi taká, že ako to riadna súťaž cez vesti verejného obstarávania boli vyhodnotené zaslané ponuky, do súťaže sa prihlasilo 6 záujemcov, na webovom sídle je to všetko zverejnené, je tam firma, ktorá teda vyhrala súťaž, je to NK Production, Svetý Júr, s cenou 71 263,20 € z DPH. Znamená to, že dotácia, ako vieme, bola na to poskytnutá vo výške 37 000, zvyšná suma 34 263,20 € by mala byť hradená potom z rezervného fondu. Na predošlom zasadnutí sme prijali uznesenie 8/2020, kde ste schválili doplatok stavby vybudovanie multifunkčného ihriska, na ktoré bola získaná táto predmetná dotácia, dofinancovaním zvyšnej sumy rezervného fondu z obce. Vzhľadom na to, že multifunkčné ihrisko sa má budovať v areáli parku pri Kaštieli a tento je už národnou kultúrnou pamiatkou, musím v tejto veci jednať aj s pamiatkovým úradom, čiže momentálne komunikujeme, čakám na vyjadrovačky, takisto prebieha aj komunikácia s úradom pre verejné obstarávanie, kde sa má zasa potvrdiť, či súťaž kierovala riadnym spôsobom. Takže na všetko čakám a momentálne sme v takom štádiu. Dobre? Za ďalšie. Podarilo sa mi získať dotáciu z nadácie Ponty s nadačníkom Bekart na projekt merače rýchlosti v našej obci. Žiadala som na 2 merače, podporil 1 merač, takže dobre, bude osadený zatiaľ iba tento jeden v mesiaci jún. Osadený bude z merači do našej obce. Opäť budem žiadať, aby sme teda mali obidva smery takto vybavené. V tomto roku nás čaká aj sčítanie obyvateľov domov a bytov. Opäť je to teda záťaž na nás pracovníkov obecného úradu. Toto sčítanie má prebehnúť jednak aj v druhom po roku 2020 a prvom 2021. To len takú informáciu, aby ste mali. Prišlo nám na úrad žiadosť zo spoločnosti ISPA Bratislava, ktorá žiada o odpustenie ich povinnosti zaplatiť cenu nájmu za prenájom reklamnej plochy, a to za obdobie od 1.4.20 do 31.12.20. Táto spoločnosť nám ročne platí sumu za prenájom tejto plochy vo výške 314,02 €. Odpustiť za uvedené obdobie žiadajú sumu 235,95 €. To jest, zaplatiť chcú len za obdobie od januára po marec, čo činilo by sumu iba 78,07 €. Odôvodňujú to tým, že koronavírus, nižšie tržby a tak ďalej. VZDK našim hovorí, že o či už zníženie alebo odpustení môže rozhodnúť len obecné zastupiteľstvo. Dávam vám to teda
Ale reklama im tam vysí stále, nie? Reklama vysí, ja som chcela, že by som nevychádzala v ústredí, pretože zostala z nejakých, či už podielových daných poplatkov a tak ďalej, takže... A to sú tých 70 eur v celku? Oni by chceli len 70 eur. Od 1. apríla do konca roku, či ak tam, hej? No tak to určite nie. A keď tá reklama vysí, tak čo sú? Samozrejme. Keď tá reklama nevysí, ale my sa o tom baví. Môže si zrušiť kľúkač, lebo musí platiť nájom. Dobre. Takže záver tohto. Ešte by som keď tak návrhla pani starostka, keď tak, tak nech sa pozrieme na to, jak vlastne na Finstate, jak hospodárili za minulý rok. Ale v princípe nás to nemusí zaujímať. No, presne tak. Presne. Lebo keby boli nejako, že ozaj, ale tak to je dosť. Takže takto. Urobila by som z tohto bodu rôzne dve uznesenia. Jedno je to, že beriete na vedomie informácie, ktoré som vám podala, a druhé na túto žiadosť. Mm. Dobre? Takže teda najskôr si dáte to uznesenie, v podstate, že beriete na vedomie tieto informácie, ktoré by dám. Ďakujem. Čiže 6. A ďalšie uznesenie zapisného roka by bolo potom uznesenie žiadosti spoločnosti ISPA Bratislava, kde obecné zastupiteľstvo dolo na Brhovišti by sme dali neschvaľuje žiadosť, a ja si myslím, že ani nie je potrebné odôvodňovať prečo. Jednoducho budú schválite alebo ju neschválite. Takže neschválite. To je za takéto uznesenie 6. Dobre. To znamená, že sa... To by bolo uznesenie 22 z 2020. Dobre. Bod 11, diskusia, otvára diskusiu, nech sa páči. Dobre, ja by som sa chcel spýtať, keď by boli pri tom ihrisku a keď by to pamiatkári problém, že nemusím ten pozemok na to uvoľniť, potom je tam aké riešenie? Keď by boli pamiatkári proti, tak by sme mali dve možnosti. Jedna je, že vrátime dotáciu a nič sa nedeje. Druhá je, že nevrátime dotáciu a budeme hľadať priestor, kde ho postavíme. Kúpalisko, to je ako na stave, tam tie pozemky. Kúpalisko je obecný pozemok, ale je, vidíme v akom stave, čiže by si vyžadovalo isto potom zasa iné finančné prostriedky na to, aby sa to tam mohlo urobiť. Čo ešte iné vás napadá, okrem kúpaliska? No, v princípe asi tých možností nejde. No, to si jedine na to právo, jak sa vchádza na to palisko, na to právo stranu. No tam za budovu v podstate. No, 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 tam, no. Ale asi by museli z tej strany von. No, určite zase sa posúvame. Zabezpečené. Aby tam, áno, bolo pár nestalo. Tak by bol vchod z tej... No, ale muselo by to byť inak. Muselo by sa to zaujímať. Ale by muselo byť, že do toho vojne v tom hľade, keby tam na ihrisku bolo na pravej strane, čo to tam ja poznám, to jedno boli by tam malo teda fakt podľa mňa dosť veľké naše prostriedky na svojej prezentácii, to je za prvé a za druhé, muselo by sa zabezpečiť, aby si nedá Bože nestal nejaký úraz tam na tom kúpalisku. A zabezpečiť, to je podľa mňa dosť ťažké, lebo deti sú neskutočne vymýšľavé, a nechcel by sme byť nikto na tom mieste, aby sme museli to odvlečať. Ešte tam nie. Ale teda tá jama tam není zavezená, ne? Akože úplne. Nie, bazén tam nie. Bazén je tam normálne. To je celé. Zaraz to je zostalé. No však, hej. No však, dobre, to, čo by sa vyplanírovalo, to by sa mohol ten bazén s tým zasypať. Ja to tak poviem. To je veľká plus. Povedzme si to takto, zase zasypať ten bazén je principiálne na nič. Lebo, vieš, nikde nie je napísané, že keďže to jeden starosta nechal ležať úhorom a nechal to len tak zdevastovať, že sa to už nikdy v živote neopraví. A tým no, ja si myslím, že to kúpalisko je odpísané aj z inventáru už, že? Ja sa nemýlim. Myslím, či to tak ešte je zajara, lebo sa to odpísalo z inventáru. Je, to je mŕtve, to už s tým... Takže to, čo povedal... Tam mali by to pohľadne, tí byty sa ešte mali stále, to mali by všetko vyčlenené na pozemky stále zne.
No, ja napravujem, že uvidíme, čo nastane a potom zasadneme a budeme ďalej, lebo ešte sa môže stať, že v podstate nebude potrebná. Ale by to tak bolo. Ale že teda kultúrna žirioka je to pamiatka dodá? Národná kultúrna pamiatka sa ma to prekvapilo, keď mi to prišlo z pamiatkového úradu. Ale rozhodnutie, že jedna, to bolo na takej pamiatkového úradu, oni vlastne dali. Ako z vlastnej iniciatívy, nie? Áno. Takže to teda budú všetko len zátaže na nás, lebo teraz keď voláte pod isté dohody, všetko musí riešiť cez nich, oni tu čo sa môže dať, čo sa nemôže dať. A to budú troška inakšie pálky. No aj pálky, aj pálky, dôvodíte, že všetko to bude stať raz koľko času? Vždy, áno, už čokoľvek, vždy. No však to je aj pálky, skôr, že oni ti to musia dovoliť, ale ešte ti aj povedia ako. Však osmí, oni ti učia, čo bude na to môžeš povedať. A ty, čo by si mohla vlastnejšie mať, tak budeš musieť dať všetko budú odmýzať. Ešte to čakajú, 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 zateplý zdvoj. A nechcete vedieť, aká to bola tortúra. Nič sa nemenilo presne, tak to bolo aj povnúky, všetko. No proste to bolo, ja som u toho mal parád. Dobre, tam by som to asi taký dela, že dáme tomu ešte nejaký priestor, uvidíme, ako sa to celé zatvorí a potom, keby malo prísť k tomu, že nie, tak potom dáme zasadnutie a budeme rozmýšľať, čo ďalej. Nájdeme priestor, alebo vrátime dotáciu, inak to zmení. Pamiatkový úrad aj má nejakú časovú lehotu, aby sa vám vyjadril? Myslím si, že nie je pohľadné. K tomuto môžem, keď to nie je správne konanie, žiadnych 30 dní neplatíme aj čas. Správne konanie... Tam ide o to, že, ak ste hovorili, že vlastne dokedy do oktobra to treba minúť? Ale nie, začať, tak, začať. Potom dá sa tam požiadať, pretože niekedy by bolo potrebné. Aby to, no zase na jednej strane by to bolo asi aj škoda. Škoda by sa to nevyšlo. Však samozrejme. Už keď sa do toho to dosadalo. Takže, dobre, takže určite. Toho multifunkčnému, čo iné? Dobre, ja sa sem ešte spýtať. Hlásilo, že cintoríny sa nebudú kosiť medzi hrobmi. Prečo? No, pretože môže s kosačkou poškodiť niekomu náhrobný kameň a Nikdy sa nekosilo medzi hrobami. Ale kosilo. A ak sa kosilo, tak brigádne. A to robili aj teraz dôchodci. Lebo ako správca cintorína sme my, vôbec. Máme jedného prevádzkového pracovníka na obci, ktorý zabezpečuje jednak kosenie, jednak údržbu, čokoľvek, čo vypadne, je jeden. Je bojovka na vodovode, musí vykopať jamu. Je neviem čo, veď on, to nie je možné, aby jeden človek udržoval tú obec non-stop, permanentne, vykopnené. No, povedzte mi, že čo za človeka si okolo vlastného rohu aspoň nepokosí. Dobre, ale toto rohu nebýva, ale ty starí ľudí to tiež nemôžeš žiadať. To je pravda, ale... To je iná vec, čo je iná vec, všetkým starším, osamelým nevládnym, to udržuje. To je iná vec. Ale nebude to plošné, robí to neosadené. Ale aj niektorí sa napríklad zťažovali, keď sa pokosilo, že majú koni, presne, zahádzané od kamienka, zahádzané strávu, takže 20. vyhovieš, 10. nie. A počne vždy pokosený, bazírujem na to, aby to tam vyzaletal. Takže to sa jednoducho, jednému človeku, jeden. Jeden sa tam vyhovieť všetkým ľuďom, lebo jeden chce, druhý nechce. Na futbalisti nám tým nemôžu robiť brigádne pomoc? Ešte raz. Na futbalisti nám tým nemôžu brigádne pomoc? Futbalisti si myslím, že to tam dosť pomohli, ale stále hovorím, prečo by ten, kto tam má hrob, si nemohol okolo svojho hrobu upratať. Ja to môžem navrhnúť, môžem sa spýtať, nemôžem za nich rozhodnúť, ale stále... No, podľa mňa to je povinnosť toho obce, lebo obec je správca cintorín, tak by to mala všetko zabezpečovať. Obec, nie. Keď sa to zoberie, ten cintorín je... Horný cintorín nie je vôbec obecný. My ho udržujeme. Áno? Ale ja viem, že sa je bolo, že obec je správca cintorína. Správca cintorína je, parcela nie je obecná a my ju udržujeme. Udržujeme ju permanentne v dobrom stave a môžem si dovoliť povedať, že ten cintorín je non-stop naozaj udržiavaný. On není zarastený. A medzi hrobami si naozaj každý človek dokáže tú údržbu urobiť. Tí, čo nedokážu, tým to robí. Keď je toho viacej, ponúkli sa seniori, boli robiť brigadu. Prišli, že chcú robiť brigadu, robili brigadu. Takisto nadšenci. Prišli, že chcú pomôcť na hornom, boli na hornom.
Každý, kto príde a prijaví záujem, či som nikomu nepovedala nie. Hovorím, to kopu ľudí to aj nebýva, čo tu má robiť a... Takí, čo tu majú robiť a nechodia sem a prídu na zárobky, všetci to mali teraz uvieť. Dobre, takže toľko v cintorínu. Ďalšie, máme niečo? Čo znamená na našom konci z vodu, bola prasknutá voda? Na našom konci riešime to, že pred domom číslo 182 permanentne stojí voda. Tak sa riešila prípojka, či tá voda je z vodovodnej prípojky. Nie je. Budeme riešiť ďalej od kinovinu. Máme ešte niečo? Neviem, ja som sa rozprával s vietorysom, ale čo tam vlastne robí, alebo ako, ktorý, že potom kopali ešte vlaký iný ten bod, že o meter dál, prikopali a že na pol metra bola voda a že nakoniec sa určilo to, že je to z toho kanála, ale to... Neurčilo sa vôbec no, nič, takže, je to mi sobe dohady, by som neriešila, to z kanála a pokým nič nie je jasné, ja sa k tomuto vyjadrovať zatiaľ neviem. To skôr bola, keď prasknuté potrebuje na hlavná vetla, lebo už keď to nie je na tom navrtávacom páse, čo ide tomu na Kušanovi, tak si myslím, že to bude voľať iné, ale to ako spodná voda z voľakého kanála, to nemôže byť mesiac a pol. Môžeme si povedať úprimne a otvorene, že kanál pri poslednej zastávke, ako býva pána Labady a Vančovi, je permanentne plný vody a je ťažko identifikovateľné, či vody. Uvidíme. Ten kanál je naozaj permanentne plný. Rieši to momentálne správa ciest a hovorím, je to riešenie. Je zaujímavé, že je permanentne, či je sucho 2 mesiace, plný vody. Tak sa pýtam, odkiaľ tam tá voda ide? No uvidím, čo mám vyriešiť. Takže uvidím. To je jednoduchá endoskopická kamera, pozrie sa. Čo sa pozrie, keď to je plné. A existuje človeč aj ze svetlom, by si neberiem aj vodotesta dokonca. Existuje všetko, je to štádiu riešenia, áno, presne, takže uvidím. Ešte máme niečo? Ja by som mala rýchlosť v obci je 50 km, áno? A nedá sa obmedziť ešte na menšiu, napríklad 30-kubitná zóna, bo to je nejaká veľká tortúra. Kráska bola, lebo som chcela, vybavovala som 30-ku túra na tomto úseku. Presne, ja sa pýtam. Vôbec im nedovolili. Povedali, v obci je 50-ka, treba prispôsobiť smer v podstate jazdy tak, aby každý došiel. Lebo v poslednom čase tá naša ulička je zaujímavá dráha. Ak je to miestná komunikácia, možno by to bolo jednoduchšie, ale určite nie na štátnej ceste na to počať. Ale teda na tej miestnej komunikácii si môžem, myslím si, že sa môže dať. Ale to by nám musel dopravný inšpektor povoliť, ale s tým by nemal také problémy. Tam by musela byť tabuľa obytná zóna. Na to sa pýtam, že či to by to bola veľká tortúra, lebo... Ako, na štátnej ceste, ako dúr cestože si to určite nepovolí len tak, ale na tej mesta... Ale na hneď by sa dalo spraviť tak, že tam spraviť obytnú zónu tabule a tam je tuším 30-ka povolená, že na obytnú zónu. No, 30. No, máme to dobre. No, ale to si nemôžeme len tak asi myslieť. Nie, ale treba to predešiť ešte... To musí predstaviť dopravný inšpektorát. Áno. Cez odbor dopravy. Tak si myslím, že áno, lebo my sa o ne staráme, tak myslím si, že tých tabule dosť. Čo mať bárde po veľakých uličkách, aj po mesta, aj po ľudina. Lebo neviem, či si tam začali zaujímať, bývalo to zvíjame, že teraz tam viacej ľudí býva, ale sa pomaly nemážaný ide výhľad, ani rýchlosť nežný, že nič, či ide hore alebo dole. Skúsim, lebo katastrofa, fakt sa človek, nie že len prsa tam deti hrávali normálne, teraz ich tam nepustíš sám, lebo neviem, že aký šialenec pôjde. Naši pán sa nedá jeden vyklečený špejca. To by si sa čo znamená. Ja tam často nekončí, koľko som tam už 5 razy za pôr roka. Tak, mal si tam byť minulý týždeň. No ale čo, na motorke chcel? Na čo najviac? Na čo? Na tak motorky, štvorkolky, to je jedno. Lebo však tam je jedna strana hropovatá. No však práve, minulý týždeň sme mali taký trošku pozdrav. A myslím, že tam, keď je obytná zóna, tam by sa aj spomalovať. Išiel, že je detinovať. To ti rozbijú traktory. Ne rozbijú, neboj sa. Ale vieš, keď je s plným fekálom, to za 20 rokov. Robo, u nás sú retardéry non-stop a pred IP kamionov cez ne plných 40 tónov, tak retardéry fungujú. Keď ešte tá obytná, na čo sa... Poďme sa, až sa nejú retardéry, ale tu je úplne v dezolátnom stave. To je môj názor. Ona už je bez tak dezolátnom stave, nie ešte keď ju našeš krížom cez retardéry. Čo teda našrobované?
No však práve za to, že je, tako, na to, že to je, naša, je v takom stave, ide taký... Odklad musí mať nejakú cíl, ne? Tam je čo. Tam je šmík a... To je roz... Ja som sa len spýtala, ale hovorím, že to roky som tam, to bolo také... Hej, akože to mi je jasné, že sa neviem o tom, že ty, ale nech tam chodia, mne to nevadí, že tam chodia. Ale ako chodia? Snáď si nečakala, že čím bližší k dochodku, tým bude mať vačiku? To nie, mne to akože nevadí, hovorí, že vám to by nevadí. Ešte, ja by som sa chcel spýtať, keď máme kamošov cestárov, že by sa nám troška na tú trávu našu pozreli, či na nás zabudli, alebo čo, že tie katastrofa je po tej ceste. Kamošov cestárov nemáme, ja mám s každým normálny, korektný pracovný vzťah. Určite by som to nenazvala kamošov, to je poprvé. Po druhé, trávu ktorú? Však popri ceste, tie katastrofa je do hlavovca. To je ako, že už ste ako cez troška, ne? Keď sa to mohli dojsť popri. Ale čo, myslíš? Asi bejný. Popri ceste. No. Však keď tu tá voláčo vyne, tá nemá šancu zareagovať. No, ja zatiaľ chodím denne, keď treba. A teda zatiaľ som tento voláčo. Bude to ešte ale ja ten pár dobu určite, ale napríklad na križovatke, tak si to vyskúšaj odbočiť na Pastuchovo. A tom, to je problém od auta, ale to je jediné. Ty myslíš, že od toho smetiska? Od serpentím hore a dole. Ale ja na tej križovatke, tak ja teda chodím ešte. Debatíme o niečom, čo nepatrí. Ja viem, no, čo však, ale pripomenúť sa môžeme, že tu bývame a chodíme po tej ceste a zároveň nie je to isté. Môžeme, určite, popýtať sa môžeme. Prečo to není ešte skosené? Inak, a to je to správny kraj. Nie, nie, to je. A je to, ktoré by ste vyposili? A už je mať? Môžem povedať za jedno, že ja končí tabula Trnavského kraja, Lukáčov sa sú Pánu Bohu za chrbtom, to hádam uznáme všetci. Jak tam končí tabula Trnavského kraja, Nitranský kraj je tak krásne vykosený. Vykosený. Ja, to ako ne, neberte to, že to nie je jasné, že... Hej, ale to je fakt vidieť, že o čo sa stará táto správa z pobočka alebo z centrálo v Červeníku, to je čistý bordel. To by som ja inak nazvala, to už je Nitrianský kraj a Nitra. A nie je Trnavská Ľudská? Ja viem, ja vám len hovorím, že naozaj sa dá pozrieť na to, že kto to kde vedie, lebo aj s posypom zime padne tabula, ešte tí nitranskí sú natoľko charakterní, že koľko razy aj 50-100 metrov ešte posypu namerá šice za tabulu. A ty to nič, ty to si žijú svoj krásny sen, alebo ja neviem. Všade prejezuje doba nové cesty, ľudia a pomrajú. Mám aj to umyku, alebo to už ja neviem povedať prečo. Môžem, ja som došiel ohľadom toho skutku do tej binárne, ako som bol s vami spoločne v debate, ako bol vyzvaný, že či vám ten pomoc v tom. Už asi je riešenie, lebo je, no však už to padá pred tý pamiatkár, takže asi sa nedá s tým nič robiť, takže asi som došiel zbytočné, ale teda došiel som ohľadom toho, teda som zistoval nejaké veci, čo by sa dalo a tak ďalej. Ale čo sa týka financií, ja neviem s tým pomôcť, akurát viem pomôcť s tým, že môžem nejaké stroje, môžem mať dovieť materiál a tak ďalej, môžem pomôcť s tým to spraviť, lebo ja som sa pýtal aj chalanov vinárnikov, že teda, že využívajú tú cestu, ale teda z dôvodu toho, aký je stav v celom svete, tak asi nikto na to neprispieje, tak som sa došiel teda popýtať, že či by bolo možno nejaké financie na to vynaložiť a teda, že vedel by som vás s tým pomôcť, no. Dobre. Ale keď to takto padá, tak ja neviem, no. Som rada teda, že v podstate si tu, Jožko, a hovoríš o čom. Toto som tu nespomínala, lebo mi to prišlo akože v podstate, zatiaľ sme to mali len v takéto debate a pritom je to samozrejme akutná vec, všetkých nás to trafí. Tento podstav, keď sa ide, aký je rozbitý. A tak ja som preto rozprávala s Jožkom, ešte nie s chalami, s tým, že by sme všetci nejak prispeli, áno, že najviac oni využívajú tú cestu, čiže v tom smere bola táto debata, a že ako by vedeli pomôcť obci v tomto, poviem, ťažkom čase, keď aj nám sa kreatia podielové dane a tak ďalej, aby sme nejak primerane našli východisko z toho a dali to trošku do poriadku. Áno, skomplikovalo sa to teraz všetko,
Keby iba pamiatkárny, čiže opäť okrem modlivom členom, aj toto ľudia môžu s nimi riešiť. Takže... A nedá sa to riešiť bez nich? Bez nich? Bez nich? Toto? Bez nich. Ale prečo by sa to nedalo vyriešiť bez nej, keď to dáme do pôvodného stavu, že chýba tam, ja neviem, 4 m štvorcovej pieskovca, ktorý stojí 20 eur a dá sa tam suchý betón a nikto to nespozná? Len áno, v podstate áno. Akože čo by sme si mali robiť niekomu napriek, že sme to opravili a dali sme to do pôvodného stavu, lebo sa to trhá čím dal viacej samozrejme, lebo sem chodia poštárske auta, je tam jama, ďalej sem chodí kresko, základným autom tam zatáča, čiže viac a viac sa to trhá. Ja som ten pieskovec pozerala, on taký drahý nie je, čiže dal... No, podľa toho, jaká hrúbka, tam je hrúbka minimálne 5 cm a ten stojí 20 cm. Čiže bude postačovať len ten suchý beton, to sa prosím. No tak ale bude tam ten flag a ten, na ten mark môžu poukazovať pamiatkári, že to nie je v pôvodnom stave. Že to je to najjednoduchšie, tam dať suchý beton, ale treba tam dať nejakú krajidrož, aby sa to nevyprávalo. Tak ja neviem, no. Hoviem, že som ochotný pomôcť tým, že doviesť nejaký materiál, viem vám doviesť ten suchý betón, viem vypračnú dosku, nechcem za to žiadne peniaze, chodíme tady aj my, teda využívame to, ale neviem ináč. Dobre, dobre. Akože dobre, fajne aj to, že tie práce vieme takto pokryť a ostatné... No, ja neviem, ale myslím si, že... Čím skôr je, sa to dovolí. Ja tiež toho časne... Aby sa to zbytočne nezväčšovalo. Ja viem, no. Že sa to len zväčšuje. Zväčšuje sa to stále. A už sa to začína aj tu na hore, pri vchode sem, keď ideme rozbíjať. Už to není letlandové. Ono to začalo to tým, že keď sa budovalo tu na to parkovisko, tak samozrejme to, čo vybierali a s tými nákladnými autami vozili, tak nikto si tam nenadbiehal, ale s troma nápravami tam zatačal. Samozrejme, celú tú zákutu o telefónu. Čiže sa to narošiuje. Dobre, my na seba kontakt máme, takže potom sa ozvedeme. Dobre. Ďakujem pekne. Dobre, tak majte sa, dovidenia. Takých našich smetí, teda jedno, teda môžem uzavretá skládka, čo len vypadá ako uzavretá skládka pomemná. A tuto za tým kúpali z kontaktu, že? Ozaj hrozné. Ja neviem, či to zase vyhlásiť, alebo či tam dajú nejakú tabuľu. Oni, ja neviem, pokiaľ dajú. Ja si myslím, že za chvíľku budú poklákovi. Čo tam môže smeti? Myslíš, tam že robia kopu za kúpalisko? Tá kopa je tam už dlhší čas. No, ale ona sa stále zväčšuje. A už ešte bola, kedy sa tam že boli, že vyvizli tam zelinu, halúze a ja neviem, no. Dneska už je tam betón, už je tam voláka Tatrovka plastová, bola tie hračky vyhodené, akože za chvíľku to ja neviem kam pôjde. Ja tam na mňa bývam, ani tady málo chodím, ale jedno. Ja som bola v týchto priestoroch približne pred nejakým vyše týždňa, nebolo by tam ešte takto, ako hovoríš. Ja to zaraz možná... to býva, že bola tam dole tá skladka, takisto ja si myslím, že sa stále zväčšujú, tam stále ľudia voza. A to je uzavrená. To, čo sme sa bavili, tam by sa zišla na fotopasca aj na jedno, aj na druhé, aj vybavená vec. A každému bachnúť maximálnu pokutu, ktorú nám možno nezákon alebo VZN a bez debaty. Jednoducho, keď sa to bude takto pokračovať, tak sa tým bordelom zasypeme sami. O čom je reč? Ja, že keď celú lečo zemi, no, ja tam všetko bude cukra, tak na vlastne náklad. Ja by som riešenie vedel skôr tom, že keď teda pamiatkári nám to odsúhlasia a bude všetko v poriadku, že spraví sa to irisko, tak potom premiesiť jednu alebo doplniť jednu kameru, tak ako sme sa vzdávne ešte bavili, až si pamätáte, že na tú irisko, tak aby to zatrvalo aj tú cestu, keď bola do toho bude stačkami, tak uklepnú to prosto malo. Však áno, ale tak dočasne aj tak, tomu, tak dočasne sa dá kúpiť. Toto pasta, ktorá sa aktivuje len pohybom, hotovo, keď tam voľa pôjdeme fotiť všetko. Praví fotku toho, kto sa tam bude hýbať. Voľa, kto to tam umiestne, aby o tom nikto druhý nevedel a dovidenia. To takto nejde, aby si ešte... Ale je tam vyznačené, že zákaz vyvoženia smeti? Tak nikdy nemusíš to robiť. Ale o to nejde, ale zákon o nakladaní s odpadmi, jednoducho to neexistuje. To nemusíš mať všade cedulu. Však ale slova, čo neprečíta, neviem. Tak ja neviem, tak najmäme tvojho muža z Brokovec. Áno, to nie je. Nie, my sme toho kamennú sol. Áno, to je riešenie tiež. Dobre, máme ešte niečo? Ďakujem, takže uznesenie
v rámci diskusie je to uznesenie číslo 23/2020. Veriete na vedomie informácie v rámci diskusie, kto je za? 6. Ďakujem, proti 0, zdržala sa 0. A týmto sme dostali záveru dnešného rokovania. Všetkým ďakujem za účasť a ukončujem rokovanie.